Dobrý deň, vítam vás na dnešnom tlačovom briefingu, ktorý má smerovať k zásadným odhaleniam, ktoré sa dejú v rezorte ministra kultúry alebo ministerstva kultúry. Ministerstvo kultúry sa nedostáva často na titulné strany novín a možno aj preto sú niektoré zistenia o to bolestivejšie a o to strašnejšie, pretože v tejto situácii by som si dovolil skomentovať, že toto sa ešte v rezorte ministerstva kultúry nestalo. Na dnešnej tlačovej konferencii som pozval pani inžinierku Nehezovú, ktorá je poveronou vedúcou oddelenia kontroly v Slovenskom národnom múzeu. Situácia, prečo dnes pred vami stojím a stojím v skutočnom a reálnom verejnom záujme, v záujme ochrany kultúrneho dedičstva, v záujme ochrany ľudí, ktorí pracujú v jednotlivých inštitúciách rezortu kultúry. A myslím si, že je absolútne nehorázne, ak príbeh, ktorý sa začal písať v januári minulého roka, kedy jedna zamestnankyňa z Múzea Bojnice poslala sťažnosť na Slovenské národné múzeum, na generálne riaditeľstvo a odtedy čelí iba a len urážkam, dokonca dnes už v Bojniciach ani nepracuje. Pani vedúca oddelenia kontroly zo Slovenského národného múzea dnes vie potvrdiť mnohé klebety, mnohé veci, ktoré sa nedostali na svetlo sveta a dúfam, že po dnešnej tlačovej konferencie bude jasné, že kde kto zlyhal, kde by mal kto pristúpiť k náprave a čo sa ešte zajtra 9.2., čo je veľmi podstatné, pretože ešte sa dá proces zvrátiť a zachrániť, pretože 9.2. na generálnom riaditeľstve Slovenského národného múzea bude prebiehať a mala by prebiehať reálna skúška toho, či generálny riaditeľ je generálnym riaditeľom a či sa nenechá riadiť riaditeľom z Bojníc. Čiže bol som zhrozený, akým spôsobom štátni úradníci, nominanti vládnej strany, pán Jasan nie je len menovcom, generálny riaditeľ poslanca z Národnej rady, je to jeho blízky príbuzný, ako nominanti vládnej strany zastrašujú ľudí v našej krajine, ktorí sú svojou prácou zodpovední za to, že sa vykoná kontrola. Prečo je tu pani kontrolórka? Vykonávala od februára do apríla kontrolu, ktorou bola poverená generálnym riaditeľom. Následne sa stalo to, čo by nikto nečakal, bola obvinená riaditeľom z Bojníc, že zneužíva právomoci verejného činiteľa a k podrobnostiam márenia výkonu kontroly sa vyjadrí sama. Ja vám pre začiatok, než pustím pani kontrolórku k slovu, chcem ukázať jednu vec. Veľmi dôležitý dátum, ktorý by ste si mohli zapamätať, a to je dátum 18.8. minulého roka, kedy závery, kontrolné závery, vypracované odborom kontroly Slovenského národného múzea, chcel niekto prekrútiť a nútil pani kontrolórku podpísať iné závery, ktoré mám doklad o tom, že podpísať odmietla a chceli všetky kontrolné zistenia absolútne vykuchať, absolútne zamiesť pod koberec bod po bode. Vieme ísť príkladmo. Napríklad, v tejto správe sa nachádza, ako sa nakladá so vstupným. Vstupným v Bojniciach. Môžem citovať. Tržba zo dňa 5.4.2014 bola odozdávaná v troch častiach. Prvá časť, 8117 eur dňa 5.5. v nočnom trezore. Druhá časť, 650 eur dňa 15.5. Ďalšia časť, tretia časť, 2750 eur dňa 19.5. 17 dní po tom čase, kedy zodpovední ľudia túto tržbu obdržali. Ja sa pýtam, prečo napríklad toto zistenie, ktoré je absolútne zarážajúce, že niekto drží tržbu v rukách 13 až 17 dní,
ministerskí úradníci pod absolútnym tlakom na pani kontrolorku chceli vyňať z kontrolnej správy spôsobom, to je návrh, ktorý mala pani kontrolorka podpísať. Podľa vyjadrenia SNM sa nič v tejto veci nestalo a námietka z kontrolného zistenia je neopodstatnená. Navrhujú celú správu, celú túto časť vyňať. K ďalším zisteniam, ako môže pracovník v bojniciach, robotník robiť za 175 eur, respektíve čo sa dialo s lustrom za 175 eur na hodinu, aby som bol presný. Čo sa dialo s lustrom, by som poprosil pani kontrolorku. Zároveň, keby vedela niečo povedať aj k tomu príbehu marenia kontroly, pretože tak, ako sme uvádzali v názve tlačovky, tu nalietajú trestné oznámenia cez trestné oznámenia. Vo štvrtok, a prečo sme sa rozhodli pre túto tlačovú konferenciu, vo štvrtok bolo podané ďalšie trestné oznámenie minulý týždeň. A dúfame, že už teraz si naozaj zodpovední budú riešiť marenie výkonu kontroly a zároveň aj všetky kontrolné a kontrolou zistené nedostatky, pretože ja som tieto materiály dostal, dávam ich k dispozícii vám a rovnako ich dávame k dispozícii orgánom činným v trestnom konaní. Nech sa páči. Dobrý deň. Vážení, budem sa snažiť byť stručná. Následná finančná kontrola bola vykonaná v Vojniciach od 17.2. do 13.3. To je 16 pracovných dní fyzicky. Správa o kontrole mnou a mojou kolegyňou, bola to kontrolná skupina, bola vypracovaná 10.4. Písomné vyjadrenie ku kontrolným zisteniam bolo stanovené v súlade so zákonom na strane 45 správy v termíne od 27.4. do 13.00. Marenie výkonu kontroly sa skladá z dvoch momentov. Marenie výkonu kontroly v SNM Bratislava začalo takým spôsobom, že bola mi zrušená pozvanka na oboznámenie s obsahom správy, ktorá bola daná na 23.4. o 13.00. Bez odôvodnenia. Toto stretnutie sa neuskutočnila. Pán riaditeľ Papco si prevzal správu s dátumom 23.4. o deň neskôr na riaditeľskej rade v Bratislave. Ostatní zamestnanci podpísali oboznámenie síce s dátumom 23.4. až po oboznámení so správou v Bojniciach. Čiže celá správa v Bojniciach sa fotila a tak ďalej. Písomné vyjadrenie z kontroly z Bojnic nebolo doručené razítko v stanovenom termíne. Razítko bolo až 4.5. Prerokovanie kontroly a zápisnice bolo stanovené mnou na deň 28.4. na 14. hodinu, ktoré bolo bezdôvodne zrušené generálnym riaditeľom alebo niekým zo sekretáriu. Neviem kým. Dňa 25. 9.6. stanovil generálny riaditeľ o 9. hodine nové prerokovanie správy a zápisnice. Medzi tým požiadal vedúci odboru kontroly pána generálneho riaditeľa o zaslanie informácie o kontrole a ja som osobne odniesla kompletne celý materiál aj s prílohami cirka 400 strán na ministerstvo kultúry s tým, že niečo sa s tým už asi bude diať. V júni. Dňa 9.6. boli podané riaditeľom SNM Bojnice 3 sťažnosti na kontrolorku, ktoré som doteraz ja ani nevidela. Neviem, kto ich riešil. Dňa 9.6. bol vypracovaný záznam z pracovného rokovania z ukončenia kontroly, kde pán Papco odmietol prijať opatrenia na odstránenie nedostatkov kontroly. Avšak moja kontrola bola ukončená dňa 9.6. zápisnicou, ktorú podpísal pán generálny riaditeľ s tým, že pán riaditeľ Papco podľa paragrafu 22 nemusí podpísať už zápisnicu, keď bol oboznámený so správou.
Dňa 21.7. a 22.7. prebehlo rokovanie odboru kontroly ministerstva kultúry s generálnym riaditeľom SNM, na ktoré som ja nebola pozvaná. Dňa 12.8. bolo ďalšie rokovanie u generálneho riaditeľa, kde bolo kontrolórke oznámené, že bude vypracovaný dodatok k správe z kontroly v SNM Bojniciach s zamestnancami odboru kontroly. Dňa 18.8. som bola pozvaná na ministerstvo kultúry, kde mi z počítača prečítali, čo vypracovali. V tom momente som išla na generálnu prokuratúru sa radiť a dňa 19.8. som dala na generálnej prokuratúre v čase od 8 ráno do 10. prvý návrh na trestné stíhanie. Dňa 19.8. som odmietla podpísať dodatky, ktoré vypracovali, sú tu niekde, vypracovali pani kontrolóri. Naháňali ma ešte 28. celý deň. Sľubovali hory doly, aby som to podpísala. Služobné auta chodili na Žižkovu, kde sedím. Jednoducho bol to, dá sa povedať, hon na kontrolóra asi tak. Ja som to nepodpísala, napísala som hviezdičku, tak ako mi poradila pani prokurátorka, a napísala som, že dodatok bol vypracovaný zamestnancami ministerstva kultúry odborom kontroly. Dňa 24. som podala na generálnu prokuratúru ďalšie podanie s odôvodnením, že nakoľko som si vedomá, že pán riaditeľ Papco vo svojom okolí Prievidzi, v Bojniciach a v Trnave má možnosti spolupracovať s policajtami, tak som dala ďalšie dovolanie na generálnu prokuratúru, aby dali celý spis niekde inde. Nie na OZPZ Prievidza, na policajný zbor. Na tento list mi generálnym prokurátorom nebolo odpovedané a začali sa diať čudné praktiky. List, je tam tých listov viacej. Najprv mi oznámili, že to išlo do Trenčína, potom mi oznámili, že to išlo do Prievidze a potom mi prišlo rozhodnutie z Trenčína v obálke s dátumom 1.12. z policajného zboru v Prievidzi. Obálka z Prievidze, list z Trenčína. Nakoniec na porade vedenia v januári pán Papco, pán riaditeľ, začal pred svojimi zamestnancami rozprávať, že všetko je v poriadku, že na polícii je to vybavené a že nič sa nebude diať. Ešte medzi týmto všetkým ma pán Papco dal na trestné stíhanie, kde som bola predvolaná na políciu v Prievidzi, kde dal na mňa marenie výkonu verejného činiteľa. Lebo ja, keď idem na kontrolu, ja mám poverenie, kde je napísané, že podľa paragrafu 128 trestného zákona v kontrole vystupujem ako verejný činiteľ. Takže toto je celý priebeh. Snažila som sa krátko, dá sa o tom hovoriť veľmi dlho. Doklady sú na všetko kompletne. Takže to je asi všetko. Ďakujem. Ďakujem, pani inžinierka. Aby som to zhrnul, verím to, že sa zlomil hlas pani inžinierke, pretože jej hrozí reálne prepustenie z práce. Jej bola vylúčená zo zasadnutia vedenia Slovenského národného múzea. Zároveň jej poverenie ako vedúcej obnovujú z mesiaca na mesiac. Hovorila mi, keď sme sem vchádzali, že keďže to poverenie by si mala prevziať dnes, takže po tejto tlačovej konferencii tak aj nemusí byť. Myslím si, že je veľmi dôležitý dátum 18.8., kedy niekto, kto kontrolu nevykonával, kto v Bojniciach nebol, o múzeu nič nevedel, vypracoval v počítači dodatok, ktorý vám dáme k dispozícii, aby ste si vedeli porovnať, čo zistila kontrolórka, ktorá vykonávala takmer 2 mesiace kontrolu, a čo sa snažili kontrolóri z ministerstva kultúry z tej správy urobiť. Myslím si, že doteraz
neexistoval reálnejší dôkaz, ako sa veci chcú, môžu a dajú zametať pod koberec. Ak sa niekto cíti dostatočne zastrešený silnými a mocnými politickými nominantami na jednotlivých ministerstvách, dokážu reálne kontrolné závery prerábať na vykuchané kontrolné závery, dokážu odmietať podpísať kontrolné závery ľudí, ktorí v dobrej viere vykonávajú svoju vlastnú prácu, prichádzajú o ňu a stávajú sa z nich nepohodlní ľudia, ktorí, a to tu ešte nezaznelo, táto pani má 40-ročnú prax. 17 rokov robí v Slovenskom národnom múzeu na tomto úseku kontroly. Toto nebola ani jej prvá a ja pevne verím, že ani neposledná kontrola, pretože arogancia a z rezortu na rezort, keď sa pozrieme, čo dokážu ľudia, ktorí sa cítia byť silní a pod zastrešením politického vplyvu, čo dokážu narobiť s osudmi ľudí, je tu vidieť. Ja by som na záver, pretože všetky informácie vám dám k dispozícii, chcel upozorniť aj jeden nezanedbateľný fakt. 9.2. zajtra sa má konať, ak to povieme ľudský generálny riaditeľ si dovolil pozvať riaditeľa z bojníc na koberec, ktorý mu odpovedal, že sa necíti byť viazaný tým príkazom, že tam chodiť nebude. Ten mail vám takisto z tej zápisnice môžem dať k dispozícii. Chcem vám ukázať takéto množstvo sťažností, ktoré mi v osobnom mene, a keďže som sa s každým tým človekom z bojníc stretol, doručili. A hrozí jedna vec. Pán riaditeľ Papco si do zápisnice udelil právomoc, že chce tie žiadosti vidieť, aby presne vedel, po kom má ísť a koho má vyhodiť. Paragraf 12 zákona o sťažnostiach hovorí jasne. Sťažnosť nesmie pristáť na stole človeku, na ktorého sťažnosť smeruje. Je to úplne logické, ak sa niekto na niekoho sťažuje, tak, a hlavne v štátnych inštitúciách, tak tá sťažnosť nemôže byť vybavovaná spôsobom, že ju bude vybavovať ten, na koho sa bolo sťažované, respektíve pracuje v jeho priamej riadiacej pôsobnosti. Tieto sťažnosti majú a musia zostať u generálneho riaditeľa a musí ich vybaviť generálny riaditeľ. Nemajú čo z ústredia Slovenského národného múzea ich zasielať do bojníc. Je treba dosledovať, aby 9.2. neboli, tak ako žiada pán Papco, zaslaní do bojníc, aby vedel presne identifikovať, kto, ako a prečo sa na neho sťažuje. Sťažnosti sa majú vyriešiť spôsobom kontroly a orgánom, ktoré sú na to zodpovedné. Nikdy to nemôže byť ten človek, na ktorého sťažnosti smerujú. K tejto téme by som poprosil otázky. Chcem ešte záverom dodať, že keďže je to teraz také moderné, alebo som sledoval zopár tlačoviek v poslednom období, v rezorte kultúry a priamo v múzeách sa toho deje o mnoho viacej. Nie je čas ani na vtipkovanie, ale myslím si, že týmto iba začíname. Naozaj nie je koniec, pretože to, čo sa dostalo na základe toho, že ľudia si už nevedeli pomôcť a prišli zhruba pred 2 týždňami s obrovským množstvom informácií. Ja sa tiež som sa pýtal, prečo. Je pravda, že treba týmto ľuďom pomôcť. Urobíme všetko preto, aby orgány, tak ako žiada aj pani kontrolorka na podaní pred generálnu prokuratúru, začali konať, aby daňový úrad, inšpektorát práce, odborníci na reštaurátorské práce v Leviciach, generálna prokuratúra a špeciálna prokuratúra naozaj začali konať. Tam smeruje posledné podanie pani inžinierky Nehezovej a vyzýva na to, aby sa zaoberali nie len procesom márenia kontroly, ale aj skutočnými zisteniami, ktoré tá kontrolná správa obsahuje. Dávam ju k dispozícii. Ďakujem. Nech sa páči otázky. Lebo vy ste tu spomínali nejaké, že tie peniaze ale sa teda vrátili, hej? Ale zaujímavá ma, že či tam boli nejaké také závažné nedostatky, že sa niečo aj stratilo, alebo preukázateľne teda chýbajú nejaké, alebo nepovedali ste niečo také konkrétne, hej? A pani Nehezovi som sa teda chcela opýtať, že niekto sa vám teda, vy ste to tak chronologicky išli,
ale z vášho pohľadu, teda keby ste to mohli povedať v tom zmysle, čo najviac od vás žiadali vypustiť. Akože teraz nielen tie dátumy nás zaujímajú, ale čo presne teda bolo od vás žiadané. Ďakujem. A kto to žiadal teda? Áno. Tých kontrolných zistení je niekoľko. Ja som hlavne... Niektoré boli medializované. Je to napríklad kauza Lustra. Alebo vidím tu niektorých redaktorov, ktorí sa presne tejto kauze venovali. Aj to bolo obsahom. Čiže pamiatka, ktorá nebola pamiatkou, 300 tisíc v tom čase, kedy sa rekonštruovala. Myslím si, že zistením sa dopracovať k tomu, že 10 miliónov korún bolo použitý asi na hodnotu, ktorú máme teraz zapísanú, asi v miliónovej hodnote. Je to kauza Luster. Ďalšie sú tam obrovské množstva zistenia pochybenia pri verejnom obstarávaní, kedy niekto, kto nemal oprávnenie vykonávať prácu, ju vykonával a následne táto práca bola kontrolou odhalená a presne je zaznamenaný proces, akým spôsobom sa ľudia snažili vyviniť. Ďalšia je, akým spôsobom je nakladané s reálnymi peniazmi, ktoré tvoria tak povediac cash, že ľudia, ktorí posielajú alebo platia peniaze pri pokladniach, zároveň je tam zaujímavý fakt zistený. Asi v každej jednej firme a v každej jednej inštitúcii sa peniazmi a pokladňami zaoberá odbor ekonomie. Iba v Bojniciach sa ich zaoberá odbor komunikácie. Toto sú všetko veci, ktoré sa snažili zo správy vyhodiť. A ja mám teraz ambíciu zrátať presný počet možného spôsobu poškodenia, koľko nás to stalo na verejných financiách, ako mohli byť tie finančné prostriedky použité inak. Ale hlavne, prečo sme tu, je, že hrozí zhruba tretine zamestnancov, že prídu o prácu. Tí sa sťažovali na bezdôvodné preraďovanie, šikanu, obviňovanie, absolútne, aby akademický maliár, slovami citujem, robil kuriča s informáciou, že niekto sa postará o to, že z akademického maliara bude maliar natierač, je spôsob, ktorý citujem z jeho sťažnosti, ktorý zaslal orgánom, aby toto riešili. Toto je reálny citát, len nechcel by som, tí ľudia, ktorí sa reálne k tomu priznali, sú štyria, sú ďalší traja, ktorí tie sťažnosti písali a ja by som chcel, aby tie sťažnosti skončili na tom stole, kde majú, aby boli reálne prešetrené. Pretože spôsob, akým sa s nimi nakladá, to znamená, že ich pravdepodobne budú toľko mobovať a bosovať, že tie zamestnania opustia, je teraz a vieme tomu zabrániť, pretože sa to má prerokovávať zajtra 9.2. Na generálnom riaditeľstve. Keby mohla teda pani Nehezová, že kto a čo presne od vás žiadal a čím sa vám prípadne tak vyhrážali? Najväčšia kauza tam bola samotný Luster. Najväčšia kauza tam bola samotný Luster v tom zmysle, že celá práca v Bojnicách okolo Lustra začala už 2004 v roku, kde sa pripravoval projekt za 500 tisíc slovenských korún, ktorý bol zaplatený. Robil to ešte bývalý generálny riaditeľ Maraky, asi v takom zmysle, že vôbec nevedel o zmluve, ktorú podpísal pán Tabco. Ja som to vytiahla z archívu a začala som, keďže ovládam tú kauzu, a začala som celú kontrolu odvíjať od tejto kauzy v roku 2004. Pán Maraky zmluvu, ktorú podpísal pán Papco s reštaurátorom, vtedy vôbec nevidel a jednoducho zastavil celú kauzu Lustra. Vymenili sa, odvolali pána Marakyho, vymenili sa generálny riaditeľ a už nebol návrh na reštaurovanie Lustra za 260. Je to v správe v dokladoch. A už nebol návrh na reštaurovanie za slovenské koruny, ale bol návrh na reštaurovanie. Celé reštaurovanie stálo, podotýkam, bez skladania, lebo Luster prišiel do Bojnic až po 5 rokoch. Celý návrh bol 70 tisíc a reštaurovanie Huňadyho sály okolo 220 tisíc plus tých 500 tisíc slovenských korún, čo bolo v 2004, tak to vychádza na nejakých 299 tisíc, do 300 tisíc to vychádza. Náklady na
luster, ktorý nebol zaevidovaný ani ako zbierkový predmet. Čo potom reštaurovali, keď ho nemali zapísaný ako zbierkový predmet? My sme v roku 2004 požiadali pána riaditeľa Bojnic, aby spísal všetky čiastky, to bolo nájdené niekde na povale, 887 kusov časti museli označiť listočkami. Do dnešného dňa nevedia v Bojniciach, koľko z týchto 887 kusov bol ten lúster zmontovaný. Oni proste nevedia, ani to v správe nikde nie je napísané. Tam sú fotky, všetko tam je z reštaurovania. 2011 sa platili faktúry za reštaurovanie, 2012 sa platili faktúry za reštaurovanie. Ja som tam bola s môjim vedúcim kontroly v roku 2013, a faktúr lustra sme sa ani nedotkli. Boli takto na stole, ale nikto to nerobil. Akého dôvodu? Ja som mala inú problematiku, pokladne a také veci. A takto boli tie faktúry 2013. A keď sme sa ich opýtali v tom roku 2013, kde je luster, tak ho zapísali rýchlo do zbierkových predmetov v roku 2013 v celkovej hodnote 30 000. A pritom celé náklady na reštaurovanie plus teda tá Huňadyho sála, ešte boli takí, že si v roku 2015 vyúčtovali montovanie lustra za 25 000. Dobre, a skúsme teraz celkovo k tej správe a k tej kontrole. Teda, kto vás kontaktoval a aké boli tie odporúčania, alebo aká bola tá forma komunikácie z vašej strany, aby ste prípadne zmenili podpísali tú zmenenú? Pán riaditeľ Papco, počas tých 18 dní, som to niekde vyčíslila, že sme tam boli 18 pracovných dní priamo v Bojniciach a potom sme správu dopisovali v Bratislave, tak sa to robí bežne. Tak pán Papco za celých 18 dní za nami ako kontrolórkami sa neprišiel raz opýtať, čo sme zistili, čo potrebujeme, či niečo nevieme. Proste on nás úplne ignoroval počas celej kontroly. A ja som mala príkaz od pána generálneho, lebo tá kontrola sa urýchlila tými sťažnosťami. Ja som mala príkaz od pána generálneho všetko dôkladne prešetriť a pritvrdiť. Ja som dostala takúto inštrukciu. Čo sa dialo na ministerstve? Na ministerstve potom už som vám to tu všetko spomenula. A kto osobne teda vás kontaktoval, alebo my sme to mali, alebo teda sa vám vyhrážal niekto konkrétne? Kde? Že keď nepodpíšete tú zmenu? Alebo... No bol pracovník, ja ho nechcem menovať. Mám na to svoj dôvod, lebo oni poslali na mňa môjho dobrého známeho ako kontrolóra. A bol na prvom sedení bol aj vedúci odboru kontroly, na druhom sedení už bol len pán kontrolór, čo dodatok robil, bol tam Papco, bol tam pán generálny. Dialo sa to v kancelárii u pána generálneho riaditeľa. Doniesli hotovú vec, ktorú ja mám podpísať. Ja som sa bola radiť s prokurátorkou, tá povedala, že v žiadnom prípade, že sa to môže otočiť proti mne a tak som podala na trestné stíhanie. Na trestné stíhanie som už podala tretíkrát v útorok 2.3. lebo mám podozrenie, že polícia a všetko okolo Prievidze policajtov je totálne zmanipulované. Tak som 3. znovu podala, aby to bolo riadne prešetrené priamo na pána hlavného generálneho prokurátora Čižnára. Mám list, mám potvrdenie podateľní. Iga z televízie Markiza. Ešte by som chcel spýtať na to, ste povedali, že generálny riaditeľ priamo vás inštruoval, aby ste boli tvrdá pri tej kontrole. Áno, na začiatku. Teraz, odkiaľ je teda... Kto je ten, kto kryje teraz pána Papca, šéfa Bojnic? Kto to teraz je? Ja vám to poviem úplne jednoducho. Na riaditeľskej rade som bola škaredie obvinená pánom Mešťanom. Za všetkým stojí pán Mešťan. Kto to je? Je to riaditeľ Židovského múzea, ktorý lobuje na ministerstve kultúry za všetkých. Na riaditeľskej rade mi strašne škaredie vynadal mne, ako som si dovolila napísať niečo také na našu námestničku Podušelovú, na Papca a tak ďalej. Nechcem tu povedať škaredé slova, lebo by to vyznelo, takže sa chcem pomstiť, ale ja sa pomstiť nechcem. Dokonca už prichádza zo strany Papcu, máme to aj na papieri, u pána generálneho riaditeľa. Je mi len ľúto, že Papco šikanuje pána generálneho riaditeľa.
Doslova, Papco šikanuje pána generálneho riaditeľa. Náš pán generálny riaditeľ to je jeden dobrý človek, ale je manipulovaný, chápete? Je totálne manipulovaný zo všetkých strán. On nemôže nič, on bol za ministrom viackrát za odvolanie aj Papcu, aj Sopoligu zo Svidníka. Takisto sme Sopoligovi dokázali v kontrole zo Svidníka a nič neurobili po roku. Ešte možno pána poslanca, aby som sa spýtať, že vy aké tam vidíte motívy, že prečo by niekto takto kryl riaditeľa Bojnického múzea? Viete, ako som spomínal na úvod, rezort kultúry si tak celkom slušne žil mimo záujmy možno aj niekedy verejnosti. Úvodom tohto volebného obdobia sa hovorilo o popoluškovom postavení ministerstva, ale naraz sa v ministerstve kultúry objavili peniaze. Jedna obrovská kauza, aj včerajší blok ohľadom digitalizácie. Svojho času to bolo 217 miliónov eur, čiže 6 miliárd bývalých korún. Kedy ak rátame, že rezort ministerstva kultúry, jeho ročný rozpočet je v rozmedzi tých posledných rokov, kde si medzi 170 až 200 miliónov korún, tak jeden čas bol ako keby zdvojnásobený z europeňazí. No a obnova kultúrneho dedičstva a zároveň ďalšie veci, ktoré sa týkajú ohľadom zámkov a hradov a viacej peňazí, asi začali niekoho veľmi zaujímať. A preto dnes moja otázka bola presne ako vaša. Čo sa stalo, že odrazu, to sú ľudia, ktorí tam robia dekády, odrazu začali písať sťažnosti, že niekde sa odlievajú peniaze, že nejak čudne sa vypracováva odbor riadenia priamo v múzeu, že nie pokladne bude mať na starosti ekonóm, ale odbor komunikácie, proste marketing, to štandardne každý, kto má firmu alebo riadil nejakú organizáciu, že sa budú odozdávať nejakým spôsobom na trikrát a že vypracujeme spôsob cez verejné obstarávanie, ako sa k tým peniazom dostať. No, a do toho prišla kontrola. Kontrola, pracovne volajú pána generálneho riaditeľa Deduško, čiže veľmi človeka, ktorý chce byť ako keby so všetkými dobre, ktorý sa stretol s reálnymi žralokmi, ktorí dlho fungujú na týchto postoch, dlho riadia a vedia, akým spôsobom táto, ja už to musím povedať, lebo to volajú, táto reštaurátorská mafia a mafia ohľadom tohoto funguje. A to, že to dostáva krytie z vládnej strany, je absolútne evidentné. Pretože neexistuje, že niekto, ak toto nie je občianske združenie alebo nejaký bloger, ktorý si pozrel faktúry a vypracoval na prepojenia. Toto je reálny výkon kontroly z inštitúcie, ktorá tú kontrolu chcela vykonať. A ten človek, ktorý ju robil, robil iba svoje povolanie, dostáva trestné oznámenia za zneužitie právomoci verejného činiteľa. Ako môže niekto zneužiť právomoc verejného činiteľa, ak vykonáva kontrolu a poveril je nadriadený? Samozrejme, že policajti to zmietli, čo sa týka pani Nehezovej, hneď, lebo to nemalo základnú logiku. Keďže ona vykonávala kontrolu, tak tú kontrolu musela dokončiť. A to, že ju potom ten, kto bol kontrolou, nepodpisoval, využil všetok svoj vplyv na to, aby sa upratala pod koberec, a žiadne kontrolné zistenia nevyšli na povrch sveta. By the way, alebo medzi nami, tá kontrola nie je dodnes deň ukončená. To, že mne nejaký zamestnanec, ako sme počuli, že si tie závery tej kontroly medzi sebou fotili a xeroxovali kde kto, že tam používajú kamerové záznamy a zamestnanci o tom nevedia a potom to zneužívajú voči ním. To všetko je v tvorivej atmosfére, v tvorivej v úvodzovkách atmosfére na Bojnickom múzeu. Bojnickom zámku a Bojnickom údeu. Mne sa zdá, že za tých 26 rokov, koľko je pán riaditeľ vo funkcii v Bojniciach, že sa s neho stal hradný pán a má pocit, že je nad zákonom. Že mu nič nehovorí paragraf 12 o sťažnostiach a žiada si ich originál oficiálnych zápisniciach, aby mu ich dali. Že naozaj tak, ako sme tlačovku nazvali, že existuje reálna 13. komnata rezortu ministerstva kultúry a ja mám pocit vo všetkých 18 inštitúciách, ktoré sú spravované Slovenským národným múzeom. To, prečo sa minister Maďarič nevenoval, ja neviem odhaliť, že či o tejto situácii vedel, ale mám absolútne a dôvodné podozrenie, že toto musel len niekto zakryť, lebo tým, akým spôsobom chceli tú kontrolu ohnúť, úplne vykúchať, vyhádzať celé state. Na základe to, čo spomínala ohľadom lustra, viete, čo je dôvodom?
uvedeným, že to nemá byť v kontrolnej správe? Nie, že zistila reálne veci a že sa predražil z 500 000 korún na 10 miliónov, ale to, že ona mala poverenie výkonu kontroly na 2012-2013-2014, čo nezakladá sa na pravde, lebo to bolo v 2013 ako zbierkový predmet zaradené a faktúry sa vyplácali v tom období. Čiže použitý nejaký čudný mechanizmus na to, aby sa konkrétne kontrolné zistenia dostali zo správy von, lebo tá správa je už potom verejná. Ako bolo by naozaj korektné, keď hovoríte o probléme, aby sa povedalo, jednoducho existujú aj holé vety, nerozvité, ktoré majú svoj význam. Neviem, čo je... To sa stalo a v tomto je problém a spôsobil to ten a ten človek. Čiže problém je v tom, že bola vykonaná kontrola. Minulý rok, 2 mesiace, dúfam, že to všetci vieme už teraz po tomto zistení. Táto kontrola zistila zásadné skutočnosti. 18. počas celého procesu sa stalo to, že bol absolútny tlak na to, aby závery tejto kontroly a informácie budete mať k dispozícii, sa nedostali na svetlo sveta. 18.8. bola pozvaná kontrolorka na to, aby svoju vlastnú kontrolu zmenila a bola pozvaná na ministerskými úradníkmi jej tú zmenu, tak ako to má vyzerať, a to vám takisto odovzdáme, aby to podpísala. Nie, že to bude sama vypracovávať, nie, že to nejakým spôsobom môže do toho zasiahnuť, mala to podpísať. Ona to podpísať odmietla a 19. podala žiadosť, respektíve trestné oznámenie na generálnu prokuratúru. 24. dala ďalšie, aby to neriešili v oblasti Trenčína a Prievidze. Na to dostala trestné oznámenie na seba, ktoré bolo ale následne zastavené. A momentálne je 3.2. je ďalšie oznámenie na generálnu prokuratúru, pretože máme informácie, že toto bolo zatiaľ zmarené. Nikto sa nezaoberal tým, prečo je kontrola marená a nikto sa nezaoberal zisteniami. 3.2. ďalšia palba generálnych oznámení v tejto sérii. A na pána Nehezová 3.2. minulý týždeň dáva opätovne tretie. Neviem, či to mám 19.8., 24.8. a 3.2. Hovorím to tretíkrát. Dáva, ak to je ostatným jasné, tak ešte dáva, že za proces marenia výkonu kontroly, ktorý sme podľa mňa dosť bohato opísali, a aby sa orgány činné v trestnom konaní, daňový úrad, inšpektorát práce, odborníci na reštaurovanie začali zaoberať tým, čo v tom podaní, keďže jeho prílohou tá kontrolná správa je, je napísané. Môže byť? Ministerskí úradníci, keďže tu bol spomínaný šéf odboru kontroly, ja rešpektujem právo pani inžinierky. Nie je problém. Pán Jakubík, kontrolor. Čiže ten pán kontrolor Jakubík, ak je to teda tá zásadná informácia, robil brutálny nátlak na pani, napriek tomu, že sú priatelia, na pani Nehezovú, aby závery svojich kontrolných zistení zmenila. Zmenila do takej podoby, ako jej na ministerstve kultúry nadiktovali. A nadiktoval to ten pán Jakubík? Napísal to. Ja som nič nepísala. Rozumieme sa, niekto robí kontrolu a niekto spraví záver kontroly a donúti toho kontrolora, aby to podpísal. Chce od neho, aby mu to, čo mu doniesol tie papiere, najprv prečítané v počítači, aby to podpísal. A páni, môžem vám ten doklad ukázať, čo pod tým napísala. Dala tam hviezdičku a povedala, že tento kontrolný záver som nevypracovávala ja a nútia ma to podpísať. Ja len technická upresnenie, teda a tá zmenená kontrolná správa vznikla na ministerstve kultúry podávaná. Čiže zvedomím napríklad ministerstva.
Môžeme sa o tom... To nevieme. To nevieme, môžeme sa o tom presvedčiť, uvidíme, aká bude reakcia ministerstva. Predpokladám, že takto významnú vec by mal o nej rozhodovať minister kultúry alebo minimálne byť o nej informovaný, pretože to, že je podané v rámci jeho rezortu niekoľko proti sebe stojacích žalôb na generálnu prokuratúru, ak o tom nevie, tak neriadi rezort dobre. Snažil som sa pre krátkosť času, pretože zvažujem, blíži sa vlastne odpočet tejto vlády a koniec jej mandátu. A ja mám pocit, že niektorí ľudia chcú nejakým spôsobom silovo natlačiť ešte, čo sa dá. A preto si myslím, že je naozaj dôležité, aby zajtra to, čo sa má diať na generálnom riaditeľstve Slovenského národného múzea, prebehlo možno napríklad aj pod dohľadom verejnosti. A aby táto situácia, ktorú sme sa snažili opísať, a rozumiem tomu, že je zložitá, ale nedá sa do piatých vied zhrnúť 400-stranová správa, ktorá mala koniec koncov mať 20 strán. Čiže uvidíme možno, ja som zvedavý, akým spôsobom sa zodpovední k tejto kauze postavia a dúfam, že zamestnanci neprídu o prácu, ktorí pracujú a situácia sa vyrieši k spokojnosti všetkých, ktorí chcú a majú záujem v rezorte kultúry s národným dedičstvom pracovať. Čiže zo 400-stranovej kontrolnej správy vašej na ministerstve kultúry urobili 20-stranovej? Zhruba mi to tak vychádza, že tá správa, ktorá mala byť ako keby to, čo vypúšťa, musel by som to, keďže ona neexistuje v reáli, musel by som povypúšťať jednotlivé časti, ktoré oni navrhli vypustiť. To, čo chceli podpísať, je, že na tých jednotlivých úsekoch, kde boli tie problémové veci, ak si pozriete to, čo je navrhli pani kontrolórke podpísať, tak sú celé obrovské state vynechané pod absolútne smiešnými dôvodmi. Typu, napríklad, keď som spomínal tie pokladne, že nie je uvedený dôvod proste, že je to v riadiacej právomoci určiť organizačnú štruktúru, bodka. A čo do toho má čo kontrolór rozprávať? To sú neobhajiteľné veci a toto by ste vy nevideli. Vy by ste videli až záverečnú správu, ktorá mala znamenať, že v Bojniciach sa nič nedeje. Dobre, dovolil by som sa pre rezor kultúry, keďže sme to poňali troška širšie, ešte pána poslanca Mičovského, ktorý má svoju vlastnú pozornosť. Dobrý deň, prajem. Tá pánsky dom a je to národná kultúrna pamiatka. Alebo lepšie povedané, bola to národná kultúrna pamiatka. Pre úvod dovolte jeden citát kratučký. Táto situácia nemá obdobu, je precedensom nielen pre vyspelé krajiny v Európe, ale pre celý svet. Ochrana kultúrneho dedičstva je najvyššou morálnou povinnosťou každého jednotlivca i každej spoločnosti. Koniec citátu plus mínus. Je to citát zo záveru analýzy, ktorú vypracoval Krajský pamiatkový úrad Banskej Bystrici v roku 2013. A týka sa objektu, ktorý sme pomenovali Pánsky dom, ktorý stál na Hore Hroní od roku 1768. Čo to je? Je to nesmierne cená, alebo žiaľ Bohu, musím používať ten správny čas, bola to nesmierne cená kultúrna pamiatka, ktorá mala vzácne klemby neskorobarokové, vzácne drevorezby, pozorovodné okná, zaujímavý strop a je spojená, bola spojená s históriou rodu Kohariovcov a Koburgovcov ako veľmi rukolapné dedičstvo alebo dôkaz, ktorý poukazoval na históriu nielen týchto dvoch rodov, ale na históriu lesného hospodárstva. Bola to správna budova, ktorá teda stáročie tu stála. Táto budova od vlanejška už nestojí. A ja v tom vidím dôkaz v kontexte aj dnešnej tlačovej konferencie, že úpadok kultúrnosti je veľmi široký a týka sa akéhosi akcentu, ktorý tu zaznieva pomaličky z každého dňa, z každej situácie, z každej veci, na ktorú siahneme. Prečo sa
Národná kultúrna pamiatka Panský dom zbúrala. Zbúrala sa z dôvodu, že zavadzala rozšíreniu cesty, ktorá prechádza touto rázovitou obcov Polomkov. Nič proti rozširovaniu ciest, respektíve ich úprave. Ale je zaujímavé, že už prvá vláda Roberta Fica v roku 2008 svojim rozhodnutím pod číslom 103 rozhodla, že obcov Polomka nebude sa robiť rekonštrukcia cesty, ale obchvat. Mal sa urobiť obchvat, ktorý sa dodnes neurobil. A preto je tu teda otázka, že či naozaj nemalo byť použité riešenie, ktoré Robert Fico a jeho vláda už v roku 2008 navrhli ako správne riešenie. Nevravím, že sa nemajú komunikácie prechádzajúce stredom obci opravovať, ale ak im tam náhodou meter stojí v ceste, alebo okrajom, ani nie meter, proste budova, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou, nie je na to žiadny dôvod, aby sa tam povedzme neznížila rýchlosť, nedala sa tam značka zúženého profilu a povedalo sa, že táto budova bude naďalej stáť. Ja som na tému Panského domu, ako človek, ktorého lesnícka história veľmi zaujíma, komunikoval ústne, písomne, interpeloval som. Odpovedal mi veľmi jednoznačne, že túto situáciu sleduje a považuje ju za poruchu. Už chcem sa spýtať aj dnes na tejto tlačovej konferencii prostredníctvom vás, že čo je to teda za porucha, keď existuje kultúrny štát Strednej Európe, ktorý schválenú, zaradenú národnú kultúrnu pamiatku dovolí zbúrať. Čo to je za porucha, keď pán minister má svojich úradníkov, odborníkov, správcov kultúrneho dedičstva, ktorí jednoznačne napísali stanovisko, že neprichádza do úvahy, aby sa táto budova zbúrala, a on to nedokáže urobiť. Čo to je jednoducho za porucha, keď kto ani nebol majiteľom Panského domu, sa rozhodol, že ho zbúra. No už chcem pomenovať veľmi úprimne, že aká je to porucha. Tá porucha sa nazýva korupcia, klientelizmus. Tá porucha sa nazýva pravdepodobne neschopnosť riadiť rezort, ale schopnosť byť riadený, kým si v pozadí. Tá porucha sa nazýva morálny úpadok ľudí, ktorí sú poverení správou nášho spoločného kultúrneho dedičstva. Viete, aby nevznikol dojem, že tu vystupuje človek, ktorý si hľadá teraz pár dní pred voľbami nejaké svoje volebné aktivity. Ja som celý život venoval nielen lesníctvu, ale aj práve histórii. Mám za sebou dosť veľa krokov, na ktoré som osobne hrdý a ktoré súvisia so záchranou konkrétnych pamiatok. Isté, že to teraz sem nepatrí. Takže ak sa stavám za záchranu Panského domu, alebo ak som sa za ňu staval, tak to robím z hlbokého presvedčenia, že zánikom tejto budovy došlo k obrovskej chybe a prejavom čohosi, čo je žiaľ Bohu charakteristikou tejto doby. Že kto si pozadí riadi a niekto, hoci je to aj minister, buď to vykonáva, alebo je len štatistom. Takže musíme sa potom pozrieť aj na to tak, že keď čítame v našej tlači také informácie, že napríklad buldozérmi Islamský štát zrušil kdesi v Asýrii asýrske nálezisko archeologické a spôsobil tým svetovému dedičstvu nenapraviteľné škody, no už môžeme si povedať, že aj na Slovensku existuje štát, ktorý si dokáže ničiť svoje kultúrne dedičstvo, čo považujem za obrovskú chybu, hanbu a niečo, čo možno by pán minister mohol napraviť spôsobom, ktorý je síce už neplnohodnotný, ale stále by som ho považoval možno za aspoň snahu uznať, že niečo sa stalo, čo sa stať ozaj nesmelo, nariadiť postaviť repliku Panského domu, historického artefaktu, ktorý beznadejne odišiel a odísť nemal. Mrzí ma to. A teda vyzývam aj pána ministra z tohto miesta, aby zvážil možno aj túto, už nie plnohodnotnú, ale predsa len reakciu, ktorá by ukázala, že sme štátom, ktorý si kultúrne dedičstvo váži. Pretože v opačnom prípade si musí mysleť, že ten dom, ktorý stál komusi v ceste, je naozaj symbolom dačoho oveľa horšieho, ako je len neúcta ku kultúrnym pamiatkam. Ďakujem. Ďakujeme. Ak nie sú ďalšie otázky, dovolili by sme si ukončiť a dúfam. Chcel by som povedať, že pripravíme chronológiu tohoto v tlačovej správe. Takisto, kto by mal záujem o materiály, budeme k dispozícii, aby sme vám ich prefotili. A chcem povedať, že ku každému tvrdeniu existuje písomný dôkaz. Ďakujem za pozornosť.